Každý, kto sa pokúša, alebo sa v minulosti pokúšal vytvoriť niečo nové, si počas výroby musel prejsť určitými prekážkami. Dôležité však je nevzdať sa. Tu je zo pár známych vynálezcov, ktorí sa nevzdali a vydržali naozaj až do konca. J.G. Perry Thomas. V roku 1926 zostrojil Thomas auto, ktoré bolo v tých časoch jedno z najrýchlejších. Jedného dňa však prekonalo jeho rýchlostný rekord iné, novšie auto. Thomas to znášal veľmi ťažko a tak sa daný rekord pokúšal prekonať. Bohužiaľ však zahynul počas pokúšania sa o čo najvyššiu rýchlosť, a to tak, že jeho auto havarovalo v rýchlosti približne 100 km za hodinu. Thomas Medgley Jr. Tento vynálezca bol slávny hlavne pre vynájdenie benzínu a freónu. No potom, ako prekonal mozgovú príhodu, vynašiel stroj, ktorý ho mal dostať von z postele. Zomrel vo veku 55 rokov, a to potom, ako sa obesil na svojom vlastnom vynáleze. Horace Lawson Handley. Handley vynašiel počas občianskej vojny ponorku, ktorá sa dokázala ponoriť na tie časy viac než hlboko. Zomrel počas jej testovania aj spolu s 12 námorníkmi. William Bullock. William vynašiel šikovný stroj pre urýchlenie tlače. Jedného dňa sa mu v ňom však zasekla noha a o pár dní sa mu rana zapálila natoľko, že dostal gangrénu a zomrel. Franz Reichert. Franz vymyslel lietajúci plášť a pokúšal sa ostatným dokázať, že funguje. A tak sa rozhodol zoskočiť až z Eiffelovej veže, plášť sa mu však zamotal a Franz bol na mieste mŕtvy. Alexander Bogdanov. Bogdanov zaviedol prvý inštitút pre transfúziu krvi, no bohužiaľ zomrel potom, ako jeho telo počas testovania zle prijalo darcovskú krv. Otto Lilienthal. Otto vymyslel na vtedajšiu dobu naozaj prepracovaný letecký systém, no jeho krídla neboli dostatočne prepracované a preto ho premohol silný vietor, ktorý spôsobil jeho pád. Valerian Abakovský. Valerian vynašiel špeciálny aerovagón, ktorým dokonca vycestoval do Moskvy. Táto cesta sa mu však stala osudnou a spolu s jeho posádkou sa po vykoľajení všetci zabili. Karel Souček. Karel vynašiel súd, ktorý bol odolný proti nárazom. Úspešne v ňom dokonca absolvoval cestu cez Niagarské vodopády, no druhýkrát sa mu túto cestu absolvovať už nepodarilo. Ak sa ti video páčilo, tak ho zdieľaj. Tiež nezabudni dať like a odber a určite sa pozri aj na náš web, kde nájdeš viac podobných zaujímavostí, ale aj mnoho zábavy, filmov, seriálov a hudby.